Pandémia COVID-19 nám už dnes pripadá iba ako vzdialená spomienka. Ulice, kedysi plné života, zývali prázdnotou. Kaviarne a obchody zostali zatvorené na neurčito alebo úplne. Deti namiesto školského vyučovania či hier na ihrisku mohli iba smutne hľadieť cez okná svojich izieb von. V rúškami zahalených tvárach ľudí bolo často vidieť neistotu, osamelosť a strach z neznámej hrozby, ktorá udrela náhle a o to zákernejšie. V čase, keď celý svet čelil hrozbe COVID-19, sa zamestnanci ministerstva vnútra v oblasti krízového manažmentu neúnavne starali o to, aby čo najefektívnejšie koordinovali nielen zdravotnícke a bezpečnostné zložky, ale aj ďalšie subjekty zapojené do krízového riadenia a s tým súvisiace činnosti. Často pri svojej práci čelili kritike. S odhodlaním však vytrvali. Preto operačný program Efektívna verejná správa a Európsky sociálny fond prispeli v rámci iniciatívy REACT-EU k finančnej podpore odmeňovania a stabilizácie pracovných miest týchto mimoriadnych ľudí. Ďakujeme.